OK ľudia, takže čaute, ja vás vítam u ďalšieho videa, dúfame, že sa vám minulé videjko páčilo, a ak nie, tak by sa vám malo, bolo dobré. Strihal som ho nekrátku dobu. A keby niečo v období natáčania tohto videa, ešte video ani nevyšlo tamto. Iskám, ty máš to. Ja mám prúd. Poď hore. Tvoj obľúbený predmet. Ja mám Guardian spawnek, pozor. Ja takoho zhodím. Tak som nikoho nezhodil, no. Ne! Si spadol? Jo. To je nejaká Prečo by si to Harry robil? Potter mapa. Ja viem. Idem hore, ja vám to kašlem. Poď prúd. Ne, dostal som fúčaka. OK, takže Si ideme. to strašne rašoval na stred, ja som chcel ísť hore. Ideme hrať ďalší. A teraz ty môžeš vybrať tým. No ja nemôžem, to musíš... Jo, môžem, aha. Nejaký výber, nie je to jedno aký. Počkaj, sme spolu. Ja som. Nie, ja nie som s tebou. Ty vyber. Nie sme, ty vyber. Musíš ty vybrať, jo, sme. Jo, Ale sme. pohodte ľudia, tamto video mi ozaj dlho trvalo, ešte náhľadovka toho PvP klubu. To nechcete vedieť ani jak dlho mi to trvalo. Proste Keď až sme toľkový formát musím nájsť. A všetko. Vánočný mapka. Ale poď troška aj hore. Poď do killu. Jo, najúžšiu zbraň na celom svete. Kamo. Ja nemôžem stať, ty. No ďakujem. Počkaj, ja mám jednu super vec. Mám 4 Ja mám plenky. hardness. No tak to rozkrafí. Ja som myslel na jednu. Poď aj hore o jeden blok, oni už sú na strede, no tak ty si múdry. Ja tam nejdem. Mal som meč, Neviem, na čo to nedar, tak ja som si rašuješ. Čo? Ja neviem, na čo to tak rašuješ. No veď ja chcem mať to, čo je v strede, pretože v strede sú väčšinou super veci, No ale vieš. keď už vidíš, že sú ľudia v strede. Ja som taký. Koľký sme? Ja nemôžem pozerať tap momentálne, držím si. Ja ani neviem, kde to vidím. No tabom. Není. Čo? Dobre, ja si to pozriem. V tabu 4 to, je. a v tabu to není vidieť. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak to máš prenastavené. Sme 5. A možno je to preto, prečo chápeš, že som sebol. Možno. Ja si to položil posteľ na... Ja som mi tam spálnul oného. Toho pingvína takého. Zabije ich? Oni si s tým nevedia rady. Čakaj, ja mám spawn egg. Idú makať. Ne, ja som si... F1 som stral. Yes! Poď! Ne, on to prežil! Ja si tu držím ten harness, ale podľa mňa oného nedostanem, takže to vyhadzujem. Tak to ty to dáš. Hej, jasno. Ja ti verím. Poďte spať. Čakaj, pozriem koľko nás je. Sme 4 momentálne. Jo, ja tu mám nejaké bloky. Ja idem asi na high limit momentálne. Alebo idem na ten strom možno hore. Tak u stredu. To je stred doslova. To tiež padá. Ja mám sheep. Teoreticky keby som dostal lúk alebo crossbow. Mám meč. Ale mám aj sekerku, to je lepšie. Takže ne, že vyhodíme. Mňa to bude nejaké videa, čo ja a môj kamarát sme... Ja mám beacon. Sme, kámo, good. Ale my dvaja sme proste jediní z mojej minulej triedy aj z mojej terajšej triedy, čo máme Java Minecraft. Inak ostatní majú iba Bedrock. Mám Diablok. Počkaj, ja si Super. počkám, či nedostanem oné drevo.
Tu na Jo, tu je typek. dole máš drevo. Jo, a tu je typek za tým stromom, tuším. Jo, tu je typek. Počkaj, ja to spavnem. Počkaj. Poď, spadni. Zhebni, yes. OK, už sme iba dvaja. Myslík. Ja to na zaďaru parkourujem. Bež dole. Ne! To prežil. Kámo, ja som skoro zhodil posledného typka. On je tam dole. Čo tam robí? On mám shield. OK. Tak to máš vín. Mám... Čakaj. Poď. Ne! To jak bol na kraji úplne. Ja som tam spalnul slime a ono ho skoro zhodil. Jo, vyhral som! Yes. OK, ideme ďalšie. Sa odpojil. Kam čum, my sme tu na naše dve podoby. Ja vidím, ja som to videl. OK, ideme ďalšie. Toto je sranda. Vyberaj tým ty, lebo potom nebudeme spolu. Bez modrej není život. No super, to spadal do vojny. Ale mne sa páči, že z tejto parkoury, chápeš, proste na servere, aspoň sa nenudíš. Ne, lenže niekedy sú aj hard. Sláne ľudia znova napíšte... Hard. Ja som počul hár iba. Miau. No dobre, tak už sa to začalo. Som akurát dobre skákal. Kamo, ja mám očiatka. Počkaj. Ne, tam bola čestka, ale ty si to... Paťo. Čo? Bola čestka, či tam nič nebýva, ja neviem, ja tu mapu nepoznám. V čestke bývajú veci. Mám bloky. No tak prečo si to zastával? Pozor, za tebou. Aha. Čo to sú hráči? Prečo sú... Jo, oni majú riptať tridenty. Kamo, ja mám Stone X-ku. Poď hore, choď do keľu. Choď tam. Mám bloky. Ja mám raketku, nemáš elitru? Nemám. No, prečo mi nič nevravíš? Či ja som to nevidel. Prečo sa pozeráš do zeme? Reálne ja stávam a ty sa pozeráš do zeme. My sme vyhrali! Tak ľudia, teraz ideme tryhardy. Dal som nám tvoj obľúbený. Dobre. Konečne bola voľná, vieš. Tu TNT map, počkaj, hlasuje sa. Za nie. Alebo tak dám Geometry Dash mapu, netuším čo to je, ale znie to zaujímavé. Tak to, ja väčšinou... Jo, je Geometry Dash. Fakt? Fakt, v hlasovaní vyhrál. Počkaj, ukáže, ak chcem vidieť. Ja, no tak to je úplná somarina. Že tu budú slime bloky, na tom obrázku bolo oné. Kamo, ja mám mapu, slime vajíčko. Ja mám mapu, kamo, ja viem rozkraftiť dve dreva. Kamo, počkaj, ja ti hádžem mapu, 4! Ne, nechcú, počkať. Ich mám 4 oné. Vieš, jak sa to volá? OK, Paťo, ja mám teraz strašne veľa logov. Ja mám teraz strašne veľa blokov. Mám nekonečný water breathing, pozor. Nechaj ma stavať. Poď do keľu. Paťo! Sorry. Kamo, vieš, koľko som mal blokov? Prečo by si to robil? Ale som nevedel, že je to powder. Kamo, pozeraj sa na tie bloky, čo dostávaš, akože sorry, ale... Prvé, že to máš vyhadzovať. By som mohol, tak ti zhodím normálne. Ideme sola a ďalšiu hru ťa zhadzujem. Berem. A teraz mi fandí, aby som... Skoč za nimi, content. Nie. Pozor, skoč za nimi. Máš tu papucha, zober si papucha. Jo, ja mám... Máš tu aj vexku. Počkaj, ja sa pozriem, kto... Nie, ty si ma oklamal, ja vidím, koľko ste. Ste ešte 5. Ja to tu nevidím. Pretože to máš prenastavené. Ja tabom shiftujem, takže ja to mám na CTRL. Ale ty... Pozor, vexka. Tak to nemáš prenastavené, tak by si to mal na tabe. Yes, Diamond Chestplate.
A vexky tam máš. Ja viem. Ja si potrebujem zobrať nejakú zbraň. Vex... A čo si... A mne sa z jedného dôvodu dal dole chestplate. Jo, on z teba vypadol. Si ho nedal ani na seba. Si ho proste, že jo, daj mu chestplate a nebol ani na tebe. Ideme teda sola. No ešte môžeme dvaja. Chcem vyhrať tak, aby sme vyhrali obidvaja a nie, že jeden druhého zhodí. Koľko nás tu je? No, už sa pripojil ďalší. Jau! To Som si to z neho neskočil. pol. Ja som sa zlákol toho nápisu 30 sekúnd a skočil som do vojdu. Gulty, ja skačem do vojdu len tak, keď sa nudím. Milí ľudia, keby ste si so mnou chceli niekedy zahrať, tak mi iba napíšte dole do komentárov. Budem rád, keď si so mnou budete chcieť zahrať. Prečo aspoň nebudem musieť hrať s niekým, ako je tu na pán Lukáš. Excuse me? Dobre, ak chceš, ideme potom na PvP Club a idem ťa oné zničiť. Ne. Počkej, nedávaj tam blok. Ja mám ale Jo, oné Riptide Tridenty. Jasné. Hlavne, že nič tam nebýva. Tak mi jeden hoď. Však si jeden má zobrať, tam jeden je. Jej. Som si nezobral obidva. To máme Jana LSMP. No, už som skáčil. No, tak uži si to. Ďakujem. Zomrel si? Jo. Som dostal. Ale keby som aspoň vedel, čo je v tej čestke, chápeš, keby som tú čestku aspoň vedel otvoriť. Ne, typco, choď do keľu. Ja si no idem On má plávať. elitu. Čakaj. Bež dole. On tam má tu onu. A som si tu zastával tú, a nie, mám tu tú vodu. Wow. Poď. Počkám. Kámo, ja som o tú čestku zaseknutý. Počkať, ja žijem. Poď. Počkaj, toto ak neklačnem do tej vody, tak som mŕtvy. Ja som si tam totiž to položil schody. Ja som si myslel, že tá voda je zastávaná, ale oni, jak sú tie schody poloblok, iba ako keby, tak ona tam tá voda stále bola. To je geniálne. Nie, pretože on mi tam skočil ten týpek a ja som mu chcel zastávať tú vodu. On by zdechol a nezhodil by ma. Ale nezdechol, lebo schody sú proste schody. Jo, schody sú v tomto blbe, že oni proste nie sú celý blok. Tam tých pár pixelov vadí. Tých pár pixelov vadí. Ne, kamo! Ja som chcel povedať, že som očitoval parkour a doskákal som ho, ale som spadol na tom poslednom rebríku. Dobre, nebudeme sa baviť. Fajn, mám blok. Zeber to! A ja chcú. Si to nám na R-ko, tak to mám aj na SMP. Kamo! Mňa zhodil! Ja viem, ja som to videl. Ja som, že asi raz v živote som mal proste veci. Z tej stredovej ani nie veľa, počkaj. My sme 4. Z toho 2 sú na strede. Kde je tretí? Raz, dva. Tak 4 musia byť na strede. Ne, tu je. Raz, dva, tri. Budú reštovať na... oni sú ale v tímoch. Aha. Problém. Čo mám robiť proti ním? No, kámo, tam ten proste ničí blok. Bacha, aby si dopadol dobre. Však dopadávam. Ty to jak dobre dal. Kde? Na hitu. Budem skákať. Do vojdu. Ja! Kamo! Ty sa ideš smiať, čo si skočil do vody a proste si spadol? Čo? Ja nie som s tebou? Nie som. Tak, teraz. Si zelený? Ja som. Ale kde je koniec tohto parkouru? Ja neviem o tom, že by tento parkour mal koniec. No, keď pôjdeš z boku k tomu craftingu, tak tam ten modrý má koniec. Viem. Jaj. To sú tie rebriky, no a ja som na to skočil z toho oného crafting table, ale ja som neskočil tie rebriky. Bloky. Zasa, čo je to Ne! Ja som držal shift.
Počkaj, ja to zničím. No dobre. Choď z toho. No, Sme bez vody. ale my nemáme tú vodu. Mám To je problém. Holzfruit. Ja nemám nič. Ja mám wooden X-ku. Aj to je dobré. Oh, ja mám flint. A steel. Okej, to je super. A z toho je čo? Mám bloky Flint and troška. steel. Pôjdu po nás. Možno? Jo, pôjdu po nás. Mám prúd s mrkvou, to mi je k hovnu. Aha, jeden zomrel. Ja mám spíru. Stávame sa na stred? Chceme ísť na stred vôbec? Môžeme. Je ich tam málo. Neviem. Kamo, ja som Tak? dostal command block. Kamo, ja mám dva. Okej, poď ich zabiť asi. Oni sa nedívajú. Sa dívajú. Jo, oni sa tam zabíjajú, oni nie sú v týme, počkaj. Jo, tak už sme iba my v týme. Oni dvaja nie sú v týme. Pačo, kde si? Ja zrám pred nimi. Prečo? Ne, on jeden je mŕtvý. Poď, sme dvaja proti tomuto. On má misku. Leď. To si ty. Yes! Kámo, a teraz ideme tej sola. Ak chceš. Ja ťa rozbijem, tak ti hovorím. A nebudeme sa targetovať. Tak ja chcem povedať, že nebudeme sa targetovať a ty mi povieš, že ma rozbiješ. OK. OK, takže si tu na u mňa v hre? Či nie? Jo, to je jedno. Sme v party. Počkaj, ty si začal hru? Ja som sa pripojil do nejakého lobbyčka. Tak mňa to odpojilo. Tak poď, ja som úplne na lobby, akože základné lobby. OK, to som aj ja. Jo, no tak potom, počkaj, ja sa pozriem, či sme v party. To sme robili vďaka tej party. To je vďaka tej mape, vieš? Ešte skús ísť do hry, že si nás to pripojí. Podľa mňa nie. A on nás to pre mňa nepripojí, keďže nie sme na... Jo, pripojilo, Jo, sme. pripojilo. Jo, len si nemôžeme vybrať tým. Menšie maličkosť. No však, ale sme oni. Sme v solách. OK, ja som si... TNT! Vybral som TNT mapu. Ja som ich vybral 6-7. Nie, TNT je oveľa lepšie. A sú TNT, oprav sa. Už Čo bolo? neskôr. A sa vyhralo mapa. Čo je za mapu? To nie si ty, ja ťa nevidím. Ty ma vidíš? Ja teba? Jo, vidím. Z ktorej strany? Pozri sa pred seba. Ty máš Diamond Chest plane, to nie si ty. Ty máš Dragon Headu? Nie, teraz mám netherite kalhoty. Kamo, ja mám enchantované zlaté jabko. Pozri sa No tak ja na teba tvoje nevidím. Si ty tam? Jo, vidím ťa. Máš v ruke pickaxe. Ty tam máš týpka, Paťo. Ja som mimo otvoril shulker. Si zomrel? Jo. Okej, fajn, už vyhrám. Strašne dúfam, že dostanem Happy Gas Spawn Egg, ale nie. Ja mám proste to harness. Počkej, koľko nás je? 1, 2, 3, 4, 5. O, ja mám kryštál. Super. Ne! Ja som... Teba zabila mačka, to si robíš srandu. A ty si otvoril nechcel shulker a vydržal som dlhšie. TNT mapa. To je TNT mapa. Otvoril nechce shulker. Ne. Yes! Máme TNT mapu. Keďže to není dobrá. Je to najlepšia mapa na svete. Druhá v Tak tu... okrese. Mám music disk. Takto, ja si tu pekne takto spravím takú pločinku z toho. Takže presne viem, že to takto pôjde odpáliť. Ja kopem vlnu lopatou. Ja som už ja to sa môžeš aj rukou, ja už som strašne vysoko.
Jo, počkať. Ja sa postavím jeden blok dozadu pre istotu. Pretože nikdy nevieš. Ne! Mňa zabila korytnačka. Čo? A počkať, v tom strednom tak tam je akože flint and steel. Hej, podľa mňa je tam ten styl. Good. Sa stávam k stredu, ale zároveň tu mám takú, že že sa tam vrátim potom. Keď si to spravím takú základnú, lebo ja verím tomu, že on to takto odpálí. Takže... OK, ahoj, som pri tebe. Čau, čau, čau. Hej! Čo? Som pri tebe. Odpaluj to? Ja, čau. Klaví. Tebe sa tam nedá pristať. Keď si v onom spektátore, tak asi neveľmi. O nie, no môžeš buď normálne stať, alebo ísť. No keď idem za tebou, som v Pajtia. týme. OK, sme už iba traja. Ja mám tlačidlo! Ja sa tam môžem ísť odpáliť. O nie, to ti nepomôže. A? Počkej, Nie, ja som... O nie, práve že ty položíš to tlačítko a tebe to aktivuje to TNTčko a to TNTčko spadne dole, vieš? Čiže Trápil, on nespadol. prakticky to tlačítko je ti na nič. A potom sú bloky. Nie sú. Potom sú tie... Jo, on to odpálil, typek to odpálil. A fakt, po niektorými sú. Od väčšiny sú. Koľko nás počkaj? OK, tak ja budem musieť končiť. No, v pohode. Takže Chcem vyhrať. dúfam, že sa vám toto video na 1 minútové páčilo. Takže asi čau.